Ponteo TV, ahoj. Dneska vás chceme privítať tuto s Michalom a s Veronikou. Čaute. A dnešná téma bude Valentín. Zahrali sme sa trocha, áno presne, zahrali sme sa trocha na Valentína, kde Michal bude tvoriť túto Veronike. Veronika si zahrala Tamaru z filmu Kruh. To znamená, že Michal urobí maximum preto, aby zbali... To škaredé dievča, čo vystupuje z telky. Hej, a to je Samara. To je Samara. Poďme priamo na vec. She cooked. I'm reading a book, girl, I'm reading a book. Don't you ever interrupt me while I'm reading a book. On my shoulder, I got pulled over. Pigs trying to get me, roll my window lower. I'm reading a book, pig, I'm reading a book. Don't you ever interrupt me while I'm reading a book. Why all these people always interrupting me? What I gotta do to try to make them say? I'm reading a book, I'm reading a book. Don't you ever interrupt me while I'm reading a book. Where they call me a crook. I never even pay for my library books. I take them from the shelf, and if anyone looks, I say I'm reading a book, man, I'm reading a book. Had a stupid birthday party for some stupid kid. Took a book from a present that was supposed to be his. Now I'm about to find out what happens to Captain Hook. Cause I'm reading your book, kid, I'm reading your book. Why all these people always interrupting me? What I gotta do to try to make them say? You're gonna see the nasty me, the nasty me, the nasty me. I'm reading a book, I'm reading a book. Don't you ever interrupt me while I'm reading a book. I'm reading a book, I'm reading a book. Don't you ever interrupt me while I'm reading a book. I'm reading a book, I'm reading a book. Don't you ever interrupt me while I'm reading a book. I'm reading a book, I'm reading a book. Don't you ever interrupt. Takže sme späť. Dúfam, že sa vám páčilo. Že sa vám páčilo. A spálil ju. Úspešne, úspešne. Chcem vám predstaviť jednu vec, to je taká technologická vec, ktorá bude v ďalších videách, teda dúfam, že možno, že sa s ňou už stretneme vo videu 9, ak nie 9, tak možno v ďalších videách. A to je táto gulička. Tuto ju ukazujem na kameru. Je to kamera 360, ktorá točí v 360 stupňovom uhle. To znamená, že uvidíte všetko do budúcna, čo sa deje okolo kamery, čo podľa mňa bude určite zaujímavé. Pretože neuvidíte len ten priamy dej, ktorý sa točí, ako dneska sme točili Michala a Veroniku, ale uvidíte aj to, čo sa deje za tou kamerou, to znamená, kto otvára dvere, kto vstupuje a všetko okolo. Určite tieto videá budú podľa mňa zaujímavé, pretože tieto videá budú z interiéru a exteriéru. No a čo by dvaja Valentín? Máme to dneska za sebou, však uvidíte ho. Jakého sme mali Valentína. Ale úspešný. Pekný sviatok, otvoríme si vínko. Veronika. Tiež želám všetkým príjemného Valentína, sú so svojou láskou. Prídite do Pontea na Valentína. Obslúžim vás. Tak, paráda. Aj Veronika. Ja vás vystraším. Nebojte sa a prídite k nám, zamilované páry, užijete si výbornú večeru od nás. Valentínsku večeru vás pozývame do reštaurácie, kde máme pre vás pripravené kompletne celé menu. Nie je tak? Áno. Sme na to pripravení ako každý rok. Ako každý rok je to super a úspešné, tak dúfam, že prídete. Veľmi rád vás uvidím. Takže sa tešíme, že prídete k nám a tešíme sa s vami na ďalší diel. Čaute, ahojte, vidíme sa. Ponteo TV na Valentína. Pozdravuje Tina Zamersová. Ponteo TV, ahoj.